Bezpečnosť vakcíny Pfizer-BioNTech. Čo by ste mali vedieť? Stavím sa, že ste nevedeli o významných rozdieloch vo vedľajších účinkoch medzi šaržami vakcín Pfizer. Je to horúca téma, takže sa do toho rovno pustíme. Nedávno bola zverejnená dánska štúdia, ktorá zdvihla obočie. Poukazuje na veľké rozdiely v počte hlásených vedľajších účinkov medzi rôznymi šaržami vakcíny Pfizer-BioNTech. Zamyslite sa nad tým. Nie všetky dávky vakcíny sú vytvorené rovnako. Zdá sa, že niektoré šarže spôsobujú oveľa viac problémov ako iné. Ešte znepokojujúcejšie je, že zo všetkých šarží vakcín sa zdá, že iba 11 je zodpovedných za viac ako 50% hlásených vedľajších účinkov. To je veľmi málo šarží, ktoré spôsobujú toľko problémov. Možno vás zaujíma, prečo sa s tým nič neurobilo. A tu je ten háčik. Štátny ústav pre kontrolu liekov napriek týmto informáciám tieto problematické šarže nestiahol. Argumentujú tým, že dánska štúdia sa opiera o pasívny systém zhromažďovania údajov, ktorý je podľa nich nespoľahlivý. Ale počkajte chvíľu. Šúkl používa rovnaký systém a údaje posiela Európskej liekovej agentúre. Tak o čo tu ide? Dánska štúdia zahrňala údaje z viac ako 10 miliónov dávok, čo ju robí štatisticky významnou. Ignorovať tieto zistenia sa zdá byť trochu bezohľadné, nemyslíte? Šúkl má vlastné údaje, ale zdá sa, že sa drží hodnotení EMA a nekoná na základe vlastných zistení. Jedným z najznepokojujúcejších aspektov je, že slovenský Šúkl ani nesleduje, koľko ľudí bolo zaočkovaných každou konkrétnou šaržou. Ministerstvo zdravotníctva to nejako robí, ale nemali to v databáze, aj keď by to mali mať. Pretože keď prišla aktualizácia vakcíny, Pfizer im ju musel dať a oni nemôžu schváliť aktualizáciu bez nej a už boli 2 aktualizácie. Dokonca mali zákonom povinnosť vytvárať štatistické údaje o bezpečnosti a keďže uviedli šarže na trh, tak štatistiky musia byť v šaržiach. 2 rôzne štátne organizácie zbierajú údaje a výsledok to znemožňuje priame porovnanie ich údajov s dánskou štúdiou. Napriek tomu aj z údajov, ktoré majú, je zrejmé, že niektoré šarže majú oveľa viac hlásených vedľajších účinkov. Poďme sa porozprávať o niektorých konkrétnych prípadoch. Jedna šarža EJ630 bola v dánskej štúdii označená ako obzvlášť problematická. Žiaľ, došlo k úmrtiu, ktoré bolo spojené s touto šaržou. Napriek tomu Šúkl naďalej tvrdí, že všetky vakcíny spĺňajú prísne bezpečnostné normy. Existuje aj svedectvo bývalého zamestnanca spoločnosti Pfizer, ktorý tvrdí, že problémy s určitými šaržami boli známe už skôr a že sa vynaložilo úsilie na zatajenie týchto informácií. Ak je to pravda, vyvoláva to vážne otázky týkajúce sa transparentnosti a zodpovednosti. Keď hovoríme o transparentnosti, verejnosť si zaslúži poznať potenciálne riziká spojené s ich šaržou vakcíny. Ide o informovaný súhlas. Ak sú niektoré šarže rizikové, ľudia majú právo to vedieť. Na záver je nevyhnutné, aby orgány dôkladne vyšetrili tieto problémy a zabezpečili väčšiu transparentnosť. Bezpečnosť vakcín je prvoradá a verejnosť si zaslúži jasnú a úprimnú komunikáciu. Ďakujeme za sledovanie. Ak ste považovali toto video za informatívne, dajte mu palec hore a prihláste sa na odber ďalších aktualizácií o dôležitých témach, ako je táto. Zostaňte informovaní. Ostaňte v bezpečí.